Dobrý deň, vítajte na tlačovej konferencii siete. To, čo vidíte za chrbtom, sú chladiace veže jadrovej elektrárne Jaslovské Bohunice. Myslíme si, že predať a kúpiť jadrovú elektráreň by predsa len malo byť o čosi zložitejšie ako predať a kúpiť chladničku, auto alebo dom. Základnou motiváciou návrhu, ktorý vám v tejto chvíli ideme predstaviť, je zachovať pre Slovenskú republiku reálny vplyv na to, kto a ako sa dokáže dostať k jej strategickým zdrojom a najcitlivejším informáciám. Náš návrh nie je namierený ani proti konkrétnemu priemyslu, ani proti jadrovej energii ako takej, ani proti konkrétnemu štátu. Jeho podstatou je ochrana základných prvkov ekonomickej zvrchovanosti a národnej bezpečnosti Slovenska, a to spôsobom, ktorý zodpovedá dnešnej ekonomickej, geopolitickej, medzinárodnoprávnej a bezpečnostnej realite. Viacej k motivácii a k obsahu povie v tejto chvíli Miro Beblavý. Nech sa páči, Miro. Ako Jado povedal, naše návrhy nie sú namierené proti ani konkrétnemu podniku, ani proti konkrétnemu štátu, ale je treba povedať, že sú inšpirované momentálnym dianím okolo slovenských elektrární, kde, ako viete, talianska spoločnosť Enel, ktorá vlastní 66% slovenských elektrární, ohlásila Talianská spoločnosť Enel, ktorá vlastní 66% slovenských elektrární, ohlásila minulý týždeň svoj úmysel predať ich. A v tejto chvíli jediný vplyv, ktorý Slovenská republika na tento predaj má, je prostredníctvom predkupného práva, ktoré si môže uplatniť, a aj to len vďaka akcionárskej zmluve. Navyše, Slovenská republika dnes nemá žiadne mechanizmy, aby vyhodnocovala bezpečnostné riziká takýchto predajov. To znamená, že dnes sme naozaj v polohe, kde, ako povedal Jado, je v podstate možné kúpiť a predať jadrovú elektráreň alebo prístup k vodnému dielu Gabčíkovo bez toho, aby boli štátne orgány povinné zvážiť dopady na národnú bezpečnosť, ale bez toho, aby aj mali reálnu možnosť vplyvu na takéto veci. Preto sme dneska v situácii, kde dnes už bývalý minister hospodárstva pán Malatinský vyhlásil prednedávnom, že zo strategického hľadiska je pre Slovensko veľká otázka, či nie je pri veľkým rizikom sústreďovať vlastníctvo a prístup všetkým našim energetickým zdrojom v rukách jedného subjektu, či byť závislí od Ruskej federácie, kde už sme dnes veľmi závislí plynou, ropou, sme už dnes závislí plynom a ropou, sme závislí od jadrového paliva. Zažili sme dôsledky toho v roku 2009, keď bol vypnutý plynovod. A dnes v podstate sa otvorene hovorí o tom, že najaktívnejším záujemcom o kúpu slovenskej elektrárne je ruská štátna spoločnosť Rosatom, ktorá, ako treba povedať, sa otvorene prizná k tomu, že je primárne nástrojom ruskej zahraničnej politiky. My naozaj nebojujeme so žiadnym konkrétnym štátom ani so žiadnou konkrétnou spoločnosťou, ale myslíme si, že je nevyhnutné, aby štát mal nástroj, aby v takýchto prípadoch naozaj vyhodnotil rizika pre národnú bezpečnosť a mohol aj zasiahnuť dokonca aj do vzťahov medzi dvoma súkromnými alebo teda dvoma neštátnymi subjektmi. Preštudovali sme legislatívu v zahraničí, zistili sme, že ide o niečo, čo je pomerne štandardné v mnohých krajinách. Kolegyňa Čefová o tom pohovorí podrobnejšie, ale máme naozaj podobné zákony v Kanade, v Austrálii, v USA, vo Francúzsku, ešte aj v ďalších členských krajinách Európskej únie. To znamená, nejde o nejaký náš výmysel. Myslíme si, že by mal existovať zákon, ktorý bol veľmi úzky. My si myslíme, že zasahovať do súkromného vlastníctva a do vzťahov medzi súkromnými subjektmi je niečo, čo by sme mali robiť len v nevyhnutnom prípade, ale myslíme si, že štát by mal mať právomoc jednak v prípade podnikov, ktoré majú význam pre národnú bezpečnosť, vedieť, kto je skutočný vlastník, lebo dnes dokonca ani na to zákonné právo nemáme. Dnes môže sa teoreticky stať, že nejaký významný slovenský, napríklad energetický podnik, bude vlastniť schránka z Cypru a Slovenská republika nemusí oficiálne vedieť, kto je za ňou. To znamená, myslíme si, že štát mal vedieť, kto takéto aktíva vlastní, mal by mať aj právo vedieť, kto ich chce kúpiť a kto je ten skutočný vlastník. Opäť nie holandský podnik, ktorý je vlastnený povedzme nejakým subjektom mimo Európskej únie, ale kto je ten skutočný vlastník. A na základe týchto informácií by mal mať vláda povinnosť vyhodnotiť bezpečnostné rizika pre túto krajinu. A ak tie bezpečnostné rizika budú významné, mala by mať zo zákona právo zakázať predaj toho aktíva alebo toho podniku nadobudateľovi. Nie všeobecne, teda nemôže nikomu ho nútiť, aby tu ďalej vlastnil napríklad Slovenské elektrárne, ale môže povedať, že tomuto konkrétnemu subjektu to nepovažujeme z hľadiska bezpečnostných záujmov Slovenskej republiky za vhodné a preto máme právo ako krajina povedať, že tomuto subjektu to predať nemôžete. Môžete to predať všetkým ostatným, ale tomuto konkrétnemu nie.
To považujeme za nevyhnutné minimálne právo vlády. Samozrejme, takéto právo by malo byť jednak obmedzené na prípady, kde ide o jasné riziko pre národnú bezpečnosť. Za také my napríklad považujeme, ak tým subjektom, ktorý bude vlastniť, má byť nejaká krajina, nejaký štát, nie teda súkromný podnikateľ, ale štát, ktorý nie je napríklad členom Európskej únie, nie je členom našich spojeneckých záväzkov. Alebo napríklad, ak sa má kontrola nad celým našim energetikou, obranou, obranným priemyslom alebo prírodnými zdrojmi koncentrovať v rukách jedného subjektu. To znamená, že považujeme za riziko, ak Slovenská republika stráca kontrolu v prospech nejakého jedného konkrétneho subjektu. Nemusí to byť len štát, môže to byť aj napríklad konkrétny podnik. Môže to byť nejaká skupina podnikov, ktoré by skúpili takéto aktíva a potom by sme naozaj stratili akúkoľvek možnosť rozhodovať o svojom osude. Takže myslíme si, že takéto právo by Slovenská republika mala mať. Považujeme ho za štandardné, vychádzame a dokonca navrhujeme užší zákon, ako je v mnohých iných krajinách Európskej únie aj v vyspelých štátoch, ale v tejto chvíli podľa nás je čas na jeho prijatie a preto ho aj do Národnej rady Slovenskej republiky predložíme. Okay. Ako už teda odznelo, tento návrh zákona by nebol niečím unikátnym, ale vychádza a inšpiruje sa z platnej legislatívy v zahraničí. V Spojených štátoch amerických má napríklad prezident právo blokovať zahraničnú investíciu, pokiaľ Komisia pre zahraničné investície vyhodnotí, že by mohlo existovať riziko pre národnú bezpečnosť. Podobne aj v Kanade na základe platného investičného zákona má vláda nárok na zablokovanie, respektíve zakázanie investície, ktorá by mohla ohroziť národný záujem. Podobný zákon platí aj v Austrálii, kde však investície nie sú posudzované plošne, ale jednotlivo na základe individuálnych prípadov. Každý investor je posudzovaný, či teda spĺňa, či je pozitívom pre národný záujem, či by nepredstavoval hrozbu pre národnú bezpečnosť. No a podobne je tomu aj v Európskej únii, napríklad vo Francúzsku, kde súčasná francúzska legislatíva upravuje investície zahraničné aj v špecifických oblastiach, ako sú kultúra, poľnohospodárstvo alebo obrana, ale aj vo všeobecnosti. Vo Francúzsku je to minister financií, kto je nositeľom práva zablokovať investíciu, ktorá by mohla predstavovať hrozbu pre národnú bezpečnosť. Ďakujem pekne. Dovolte taký stručný sumár toho. Podstatou nášho návrhu je ochrana ekonomickej zvrchovanosti Slovenskej republiky, predovšetkým v tých jej prvkoch, v ktorých bezprostredne súvisí s ochranou národnej bezpečnosti. Myslíme si, že dnes je jedno, kto a prečo predal väčšinu slovenských elektrárniach v minulosti Enelu a či to bolo alebo nebolo správne rozhodnutie. Dnes je kľúčové to, aby sa o zahranično-politickej orientácii Slovenska, o jej strategických záujmoch a o jej energetike rozhodovalo tu doma. Nech sa páči prípadné otázky. No, myslím si, že v takej skratke, v akej sme to podali, je to dosť zrejmé. Aj kolega Beblavý popísal tie rizika veľmi zrozumiteľne. V prípade, že sa koncentruje vplyv a ovládanie strategicky kľúčového priemyslu, akým energetický priemysel je, v rukách podnikov, ktorých oficiálnym poslaním, oficiálne deklarovaným poslaním nie je prevádzka, priemyselná prevádzka, ale ochrana národných záujmov iného štátu, navyše jednej zo svetových veľmocí, či už bývalých alebo budúcich, ale štátu s veľmocenskými ambíciami, tak to pre Slovenskú republiku predstavuje riziko. Navyše zodpovedá ten návrh a naše chápanie rizík záverom Európskej rady, ku ktorým sa prihlásila aj naša súčasná vláda. A ten kontext, súčasný kontext, preto som hovoril, že ide o spôsob, ktorý zodpovedá dnešnej realite medzinárodnoprávnej, geopolitickej, bezpečnostnej. A súčasný kontext v Európskej únii činí našu závislosť na Ruskej federácii ešte citlivejšou a delikátnejšou, než by bola v prípade, ak by sme napríklad pred niekoľkými mesiacmi nezažili násilnú anexiu Krymu. Čiže to riziko vidíme v
práve v koncentrácii vplyvu nad kľúčovým, strategicky kľúčovým priemyselným odvetvím v rukách podniku, ktorý podľa vlastnej oficiálnej deklarácie je nástrojom zahraničnej politiky štátu s veľmocenskými ambíciami. Radi by sme predložili tento návrh čím skôr, pretože tá vec je urgentná, je akutná a môže ochranu národno-bezpečnostných záujmov Slovenskej republiky ovplyvniť na dlhé obdobie dopredu. A ak sa nám to podarí predložiť už na septembrovú schôdzu, o to lepšie. Hovorili ste aj s niektorými partnermi, bude niekto, kto podporí tento váš zákon? No to zistíme vo chvíli, keď... Ešte nemáte prediskutované. Pripravujeme návrh zákona. Dnes sme ho predstavili verejnosti vašim prostredníctvom, teda jeho základné súradnice, a vo chvíli, keď bude pripravený paragrafový návrh zákona, tak sa budeme baviť o jeho politickej podpore, ale podstatou toho návrhu je ochrana základných prvkov národnej bezpečnosti Slovenskej republiky. Predpokladáme široký konsenzus na potrebe takejto ochrany. Dokáže tento zákon nadobudnúť platnosť skôr, ako sa ten NL predá? Je to už neskoro teraz? No, nemôže to byť neskoro, pretože NL len pred niekoľkými dňami oficiálne potvrdil záujem predať slovenské elektrárne. Samozrejme, že by bolo lepšie, keby sme už dnes v legislatíve mali tieto ochranné prvky, ktoré tam dnes nie sú, a preto ich tam chceme dať. Či sa to bude vzťahovať už na túto transakciu, je otázkou nielen vecnou a politickou, ale aj otázkou právnou. Do akej miery by išlo o pravú alebo nepravú retroaktivitu, do akej miery by sme to vedeli napasovať na súčasné pravidlá v Európskej únii, ale chceme to urobiť čím skôr, pretože tých vecí, ktoré sa týkajú ochrany našej zvrchovanosti napríklad v energetickom priemysle alebo zvýškov tej zvrchovanosti, povedzme si otvorene, že dnes už tá závislosť naozaj je veľmi výrazná, tak potrebujeme to urobiť čím skôr. A ešte raz, naozaj predpokladám široký konsenzus, prinajmenšom v otázke vnímania naliehavosti toho problému a potreby takýchto ochranných prvkov v našom právnom poriadku. Môžem vám doplniť a veľmi stručne. My by sme chceli aj politicky vyriešiť situáciu, kde dnes už síce bývalý minister hospodárstva, ale minister hospodárstva zodpovedí za tú tému pán Malatinský na jednej strane pomenoval túto situáciu ako rizikovú a v podstate pomenoval ju do veľkej zhode s tým, ako sme ju my dnes pomenovali. A na druhej strane v podstate povedal, že nemáme veľmi nástroje ako Slovenská republika, čo s ňou robiť a vlastne sa s tým nedá nič robiť, okrem teda možnosti to samo odkúpiť, aj to je veľmi otázne. Takže v podstate v tej otázke, že či do toho treba zasiahnuť, ako keby bol politický konsenzus, aj keď som čítal vyjadrenia iných politických strán, ale teda dnes už bývalý minister vlády, ale nový sa k tomu ešte nevyjadril, skôr naznačoval bezmocnosť. To znamená, našim cieľom je ponúknuť riešenie, to riešenie je naozaj na stole, je medzinárodne štandardné a pokiaľ na ňom bude tá široká zhoda, ktorú my očakávame, tak jednak my na ňom intenzívne pracujeme už v tejto chvíli legislatívne, aby bol hotový v priebehu niekoľkých týždňov a zároveň samozrejme vláda má napríklad dispozície skrátené legislatívne konanie, ktoré môže použiť nielen na vlastné, ale napríklad aj poslanecké návrhy zákonov. To znamená, že je to otázka politickej vôle, aby sa naozaj parlamentné strany vyjadrili, či súhlasia s týmto, či sa nechcú tváriť, že sme bezmocní, ale naopak chcú dokázať, že vieme s tým niečo robiť a potom sa ten zákon podľa mňa dá prijať relatívne rýchlo aj s okamžitou účinnosťou. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Pekný deň. Dovidenia.